Ja som Artur a spolu si zopakujme, čo ste sa dozvedeli o zelených strechách. Zhodnotili ste informácie od umelej inteligencie. Od učiteľa. A tie, ktoré ste objavili na internete vy sami. Prezrime si teraz spoločné poznámky, do ktorých môžete nazerať aj z domu. Zo svojho mobilu aj počítača. ChatGPT povedal, že ide o typ strechy, ktorá je pokrytá zelenými rastlinami. Môže ísť o trávnik, bylinky alebo kríky. My doplňme, že okrem trávnika ide hlavne o trvalé rastliny a ku kríkom pridajme aj stromy či lavičky. Tak ako ich poznáme z parku či záhrady. Zelené strechy majú svoje výhody aj nevýhody. Zapísali sme 5 výhod a 3 nevýhody. Z výhod nezabudnite na výrobu kyslíka a filtrovanie škodlivín či úlohu strechy pri zlepšení tepelnej a zvukovej izolácie. Dôležité je poznať aj nevýhody, aby ste vedeli všetko, čo budete potrebovať pri rozhodovaní o jej vytvorení. Hlavne, ak pôjde o rekonštrukciu domu alebo budovy. Dozvedeli ste sa aj to, že poznáme 2 základné typy zelených striech, ktoré sa líšia v závislosti od hrúbky zeminy. Tá s tenšou vrstvou je extenzívna. A tú s hrúbkou až 1 meter nazývame intenzívna. Do takej hrubej vrstvy už je možné zasadiť aj stromy a dokonca zriadiť aj jazierko. V poznámkach sú umiestnené prepojenia na obrázky, videá a webové stránky. Nezabudnite si ich pri učení a opakovaní prezrieť. Dovidenia.